Dámy a páni, vítam vás všetkých v našom druhom podcaste. Teším sa, že sme sa tu mohli takto dneska zase stretnúť s Jurajom. Juraj, vítam ťa. Ahoj Milan, nazdar. Ahoj, som rád, že si prijal moje pozvanie dneska do nášho podcastu spoločného. Toto je Juraj Kysela. Som Milan Sabo. Milan Sabo, ďakujem pekne. Takže dneska sa budeme baviť trošku komplexnejšie o kryptomenách. Rozhodli sme sa, že si pre vás pripravíme rôzne informácie, ktoré by vás určite zaujímali. A Juraj nám teraz predstaví okruh informácií, o ktorej sa dneska pobavíme. Super, díky pekne Milan. Takže o čom sa dnes budeme spolu rozprávať? V prvom rade je to v podstate kryptosvet komplexne. Čiže pozrieme sa trošku na históriu peňazí a aj na históriu toho krypta, na kryptoprostredie. Zároveň vlastne, že akú tam vidíme budúcnosť na základe toho, že čo sa na tom trhu deje. A pozrieme si prvú časť, v podstate to praktické využitie toho kryptosveta, ktoré sa už dneska dáva. Čiže ako vlastne využiť krypto na platby, ako vlastne sa na to pozrieť práve z tohto užívateľského hľadiska. Čiže nie je to, o čom sa rozpráva väčšinou, že nákup a zárob, ale skôr o tom, že ako to použiť pri platbách, keďže viem, že aj ty si dneska spomínal, že ten nový setík, čo si zabezpečil, akým spôsobom si to platil, prosím ťa? Takže všetky upgrady, ktoré vidíte momentálne v našom takomto podcastovom štúdiu, sa platili kryptomenami. Všetko išlo cez Bitcoin a použil som konkrétne našu aplikáciu, ktorú ja používam. Myslím, že Juraj, ty ju používaš tiež. Je to vlastne slovenská Vexo peňaženka a prostredníctvom tejto peňaženky som zaplatil všetky tieto veci, ako je tento mixer, mikrofóny, káble a úplne v podstate všetko. Takže ľudia, keď sa pýtajú, či sa dajú kryptom platiť veci, tak áno, dajú sa. Nie je to úplne na Slovensku ešte bežné. Sú e-shopy alebo niektoré firmy, ktoré to akceptujú, tieto kryptoplatby. Napríklad konkrétne toto je Muziker, hej, nie je to žiadna platená reklama, ale chcem povedať, že s týmto e-shopom som veľmi spokojný, veľmi rýchle dodanie, perfektná rýchla platba a úplne super komunikácia. Takže touto cestou chcem poďakovať Muzikeru za tieto úžasné veci. Ste super, ďakujem veľmi pekne. Takisto som platil nedávno v Alze, takže Alzu takisto chcem pozdraviť, že umožňuje vlastne ľuďom, ako sme my, takí tzv. Kryptofanúšikovia alebo kryptofans, že môžeme platiť kryptomenami v týchto e-shopoch. A ešte chcem spomenúť jednu vec, taký dosť dôležitý claim, že všetky informácie, ktoré my dneska s Jorom prebereme, nie sú žiadne investičné rady, ani žiadne navádzanie, ani žiaden kúpa, predaj. Všetko sú naše subjektívne názory, naše skúsenosti alebo naše nejaké znalosti, ktoré máme ohľadne kryptosveta, takže je to iba na nás. Takže priatelia, tešte sa, bude to pecka. Tak môžeme rovno aj začať. Takže ja by som sa najprv pustil v krátkosti k tej téme, že aká je vlastne história peňazí. Lebo veľa ľudí sa pýta, že vlastne čo je to Bitcoin, ako to vzniklo, prečo to vzniklo. A ja veľmi rád sa vraciam k tomu, že vlastne v minulosti vznikli peniaze, najprv bol nejaký barter, hej, potom ako náhle bol barter, bol to náročné na výmenu, vznikla výmena zlatom. Potom, aby to zlato bolo jednoduchšie na výmenu, tak sa to delilo na menšie mince. Následne prišli papierové peniaze. Hej, čiže tá história je dlhá. Niekoľkokrát v histórii sa to opakovalo, takáto zmena. No a vlastne z tých papierových peňazí následne prišli potom platobné karty. Ty si pamätáš to obdobie, kedy vlastne výplata zrazu už nebola v korunách, ale bola v korunách na účet? Pamätám si, nie úplne detailne, neviem presne to nejak zacleniť dátumov, ale pamätám si to obdobie. Ja si pamätám presne, moja mama robila v Košiciach na miestnom úrade v rámci účtovníctva daňových vecí a vlastne ona prišla s tou zmenou domov jedného dňa a ja som bol ešte malý chlapec a hovorí, aký to je zvláštny svet, že peniaze nemi dajú v hotovosti. Však aké super to bolo, že každý mesiac nesli igelitku od štátu plná peňazí daj do trezoru a že vlastne teraz tých peňazí o polovicu menej, zvyšok sa posiela na účet. A bolo to veľká zmena pre mnohých ľudí, vlastne dlho si na to zvykali, dodnes. Podľa mňa sú ľudia, ktorí to takto využívajú. Ja poznám ľudí, ktorí prepočítavajú dneska ešte slovenské koruny versus euro, takže sú takéto staršie generácie, ktoré to ešte prepočítavajú. Napríklad moji rodičia. Áno, presne. Akože v tom svete je veľké spektrum tých kategórií ľudí. No a vlastne ako náhle prišli tie platobné karty, začali elektronické peniaze, nastal taký defekt v tom systéme. V podstate odkedy bol zrušený zlatý štandard v roku 1971 v Amerike, konkrétne prezidentom Nixonom, tak vlastne udialo sa to, že sa začalo enormne tlačiť. Čiže vlastne dneska máme viacej digitálnych peňazí ako tých reálnych fyzických. Štatistika hovorí, že niekde medzi 2 až 8% sa môžeme hýbať, že čo sú fyzické, zvyšok sú už len digitálne. No a práve vlastne táto zmena spôsobila v minulosti obrovský naraz inflácie, celkovo zmeny, ktoré dovtedy neboli úplne bežné. No a vlastne takto sa financie postupne dostali až do roku 2008, kedy vlastne prišla obrovská kríza a vtedy padla aj známa banka Lehman Brothers, čo bolo povedané, že to je banka, ktorá nikdy v živote nepadne.
No a vlastne vtedy skupina ľudí, alebo jeden človek, do dneska to nikto nevie, ale volali sa Satoshi Nakamoto, vytvorili a spísali vlastne koncept Bitcoinu. Čiže napísali celý ten program a vlastne ukázali, ako to môže fungovať práve ten digitálny svet. Také špecifikum je to, že Bitcoin má obmedzený počet. Presne tak. Koľko to je ten počet? Teraz si to ma zaskočil s touto otázkou. Presne počet si nepamätám, ale ty určite vieš, keď sa pýtaš. Áno. 21 miliónov. Že vlastne maximálny počet bitcoinov môže byť 21 miliónov, čiže to ako keby konkuruje trošku práve tomu, že tam nefunguje ten inflačný proces ako pri bežných peniazoch, kde sa dajú tlačiť úplne v tom nekonečnom množstve. A tým, že sa to uvoľňuje postupne, tak vlastne vzniká o to určitý záujem. A vlastne od roku 2008 začala táto sa myšlienka šíriť a Satoshi Nakamoto určité obdobie vlastne zdieľal túto myšlienku, ukazoval, posielal to rôznym bankám, ľuďom a tak ďalej, aby sa tým zamysleli, že už to tu prichádza. A jedna dobrá vec vlastne v tom e-maili na konci, on dával stále taký svoj akože disclaimer, že buď to chcete, buď to chápete, alebo to nechápete. Keď to nechápete, nemám čas vás o tom presviečať. Je to tu a treba vlastne, alebo dá sa na tom získať. Určite áno. A myslím si, že už viac ako 80% je vypredaných, respektíve v sieti obehu, keď si dobre pamätám túto informáciu. Je to určite viac ako 80%, presne tak. Takže v podstate máme ešte nejaké obdobie, kedy človek si vie nejaký ten svoj bitcoin kúpiť. Áno, určite za lacnejšie, ako sa to v čase ukazuje. Že to vlastne takto bude. No ešte by som dokončil tým pádom nejaký ten vývoj tých financií, lebo tak zbežne sme začali. Áno. Ale čo sa týka práve toho, keď vznikol Bitcoin, tak najprv samozrejme každá nová technológia je najprv zosmiešňovaná, potom sa proti nej bojuje a potom sa to stáva štandard. A je pekne vidno, že od toho roku 2008 sa práve tieto tri veci už prešli. Čiže už sa to zosmiešňovalo, potom sa proti tomu začalo bojovať. Zosmiešňovalo sa to prvých 5-6 rokov. Potom 2014, 2015 už začali proti tomu bojovať veľké banky, dokonca štáty. Ja si pamätám, keď som sa k tomuto trhu dostal, tak pomaly každý mesiac prišla nejaká taká závratná informácia, Čína zakázala Bitcoin. Veľké titulky. Presne, Bitcoin je mŕtvý. Presne. Bublina praska. Je to tak, všetci sa držte, Bitcoin padá, želaj si niečo. Hej, presne. Takže ja. Takže vlastne bolo to náročné obdobie, hlavne pre neskúsených ľudí, ktorí vlastne nepoznali tú technológiu alebo nechápu ten potenciál, čiže malo to nejaké veľké výkyvy. A však o tom aj často ľudia hovoria. Ale však výkyvy dneska vidíme aj na akciových trhoch všade, čiže veľké pády, potom nárast. Je prirodzené to, že keď človek v tom nie je, tak to nevidí. Ale práve tieto informácie boli veľmi zaujímavé, lebo stále tým trhom to pohlo. A následne ale, čo je veľmi dôležitá vec, tak akože studnica múdrosti, že nepočúvajte to, čo ľudia hovoria, ale sledujte to, čo robia, lebo to hovorí o tých ľuďoch viacej, ako to, čo vyslovia. Tak. Takže vlastne aj tie veľké banky, tie veľké štáty, ako náhle vlastne riešili nejakú negatívnu informáciu a pri poklese trhu, tým, že blockchain a Bitcoin je viditeľný, ty si presne vieš pozrieť prehľady o tom, kto platil, kde a tak ďalej. Áno, tie transakcie myslíš? Áno, transakcie. Nevieš presne, že kto, ale tie peňaženky si vieš potom... Nevieš tú adresu v podstate určiť. Tak. Takže vlastne veľa bank a spoločnosti nakúpalo presne v tých prepadoch. Takže potom bolo úplne také zaujímavé fakt 2015, 16, 17, keď už sa ten Bitcoin začal viacej etablovať, že sa toto deje a vlastne zrazu začali mať o to záujem aj bežní ľudia. Ale stále veľa ľudí vnímalo Bitcoin skôr ako len niečo v rámci investícií. Ale až teraz v poslednej dobe sa to začína vlastne už dostávať do takého hľadiska, že ako si povedal presne, nakúpil si v Muzike, Rivalze a ďalšie rôzne e-shopy sú práve na tú platbu cez to krypto, Bitcoin konkrétne alebo ďalšie. Tak keď sa to začne používať takto, tak to vytvorí úplne iný záujem. Jednoducho úplne inak sa na to ľudia pozrú. A môžem povedať úplne s čistým svedomím, že teraz, keď už tu máme pomaly na spadnutie CBDC, čiže centrálne meny národných bank alebo nadnárodných bank ako ECBčka, Fed a podobne, tak už sa dostávame do toho bodu, že tie hotovostné peniaze môžu skoro úplne vymiznúť. Nemusia, záleží od ľudí v určitých regiónoch, ale práve všetko je do toho digitálneho sveta a práve tam vlastne, keď si pozrieme, že tá nádoba, to množstvo ľudí, ktoré príklad využíva to krypto, je minimum, nejakých 400 miliónov ľudí na planete oproti bežnému finančnému svetu. Keď toto číslo rastie, tak je prirodzene aj to, že vlastne každým novým človekom prichádza aj nejaký nový kapitál a tým pádom vlastne začína narastať aj tá cena. Čiže určitým spôsobom aj takto sa dá nastaviť. Áno, ten trh rastie. V podstate každým rokom pribudne viac a viac ľudí, ktorí si nakupujú nejaké svoje kryptomeny obľúbené, dajme tomu, alebo tie, ktoré si myslia, že pôjdu hore časom. A tým pádom, že vždy prichádzajú nejakí noví ľudia, ktorí si nakupujú tie kryptomeny, tak ten koláč pomyselne sa zväčšuje a jednoducho ten market cap, alebo čo bude stále väčší a zrazu sa stane, dúfam, že to teda príde,
že jeden moment bude tak veľký, že sa to bude môcť pomaly vyrovnať tomuto klasickému bankovníctvu alebo klasickému finančnému svetu, ktorý vlastne my poznáme ako z tej histórii, ak si hovoril o tých bežných fiat menách. Áno. V podstate, keď si zoberieme technológie, na ktorých sa predávajú akcie, reality alebo hocičo, kde sa niekde zapisuje do nejakej tej účtovnej knihy, tak vlastne funguje na nejakom systéme. Buď na Windowse, buď na iOSe a podobne. A práve ten blockchain je akoby, že ten Web 3.0 za tým. Čiže lacnejšie transakcie, väčší prehľad. Rýchlejšie. Tak, presne. Sám veľmi dobre vieš, aké to je rýchle. Hej. A keď som nedávno platil vlastne cez to krypto, tak celý ten proces trval do 10 minút komplet, všetko úplne vyriešené. Keby som posielal cez účet klasický bankový, cez IBAN, vlastne ako my bežní ľudia používame denne niektorí, tak v podstate veľmi dobre viem, že to trvá niekedy aj 2, možno aj 3 dní to trvá. Hej. A nehovorím ešte o nejaké Western Digital Union a nejaké tieto cez hraničné platby, tam to trvá niekedy ešte možno aj viacej. Hej. Cez poštu viem, že to niekedy takto fungovalo, že niekto tam vypisoval. A v poslednom rade musím spomenúť aj tie poplatky, aj tie fíčka, ktoré sú pri týchto transakciách ďaleko väčšie ako pri samotnom Bitcoine alebo Bitcoin Lightning teda, hej. Áno. Takže tam je to vlastne, sú to v podstate malé sumy. Dobre, ešte by ma zaujímalo, ako ty vnímaš príklad tú históriu tých kryptomien? Ešte keby sme uzavreli tú prvú tému. Ja v podstate históriu vnímam tak, že ak si aj povedal, ten začiatok úplne mi sedí aj na môj osobný obraz. To znamená, takisto to zosmiešňovanie z začiatku bolo aj pri mne, hej, som sa bolo to veľmi vtipné. Hej, takisto som bol veľmi skeptický, veľmi nedôverčivý. Dlhé roky som s tým v podstate, nie že bojoval, ale nejak som to ignoroval, neriešil som to. Napríklad konkrétne v tom roku 2008, keď prišiel Bitcoin, tak som mal nejaké ponuky na kúpu, hej, vtedy veľmi dobre vieme, koľko to stalo. Boli to skutočne, nechcem povedať, že smiešné peniaze, ale proti tomu, čo to stojí dnes, je to obrovský rozdiel. A nejakým spôsobom ma to obchádzalo. Vôbec som vlastne neriešil samotné nákupy kryptomien. Vtedy vlastne neboli tie kryptomeny takto známe, vtedy boli takí tie prvotní investori alebo prvotní ľudia, ktorí nakupovali svoje kryptomeny, lebo tomu vlastne verili, pochopili ten potenciál tých digitálnych aktív. No a ja som proste stále to nejakým spôsobom odmietal, nejak som si dával akože od toho taký odstup a som povedal, že nie, to proste to je ďalší vymysel, to proste to ide, pádne to koniec, hej. A médiá samozrejme pekné, vtedy si pamätám v tom období veľmi dobre dávali tie správy, hej, s tými veľkými titulkami, aké to je proste všetko zlé, jak to všetko proste pôjde do kytek. Ja som v tej dobe tomu veril, hej, samozrejme, lebo však som si nerobil nejaký svoj vlastný prieskum, nemal som tie informácie. Dneska už bohužiaľ, alebo našťastie to funguje tak, že človek si vie tie informácie už dohľadať, vtedy to bolo také, aby som povedal, také embargo na tie informácie. A prišiel jednoducho jeden deň, ktorý som si povedal, že a prečo nie? Hej? A jednoducho začal som sa tomu viacej venovať, začal som viacej to študovať, viacej som si sám vlastne nakupoval a pochopil som, že vlastne to je tá budúcnosť, ktorá vtedy v tom roku 2008 už niektorí ľudia o tom vedeli. Hej? Oni to už vtedy vedeli a ja som to vtedy ešte nechápal. Ono to je možno ako pri veku, že to víno zreje časom, aj na whisky treba nejakým spôsobom dozrieť. Hej, aj človek názorovo sa môže meniť, nie vždy, ale môže sa meniť. A ja si myslím, že aj ja som nejak v tom ekonomickom svete som tiež nejak dospel a prišiel som k tomu názoru, že vlastne tie kryptomeny to nie je že akože možnosť, ale doslova budúcnosť. Ja si myslím, že to je budúcnosť peňazí a budúcnosť ekonomického sveta sú digitálne aktíva, v podstate kryptomeny. Nebáme sa teraz o CBDC, hej, lebo to si úplne nemyslím, že je budúcnosť, ale pravdepodobne sa tomu nevyhneme. Aj môj názor je, že sa tomu asi nevyhneme. Keďže už niekoľko rokov sa to pripravuje, tak sa zase nemyslím, že takýto obrovský projekt by niekto takto hodil do koša. Takže tam veľmi veľa peňažkov muselo ísť do investícií, keďže ja sám o tom viem už asi 5 rokov minimálne o týchto CBDC, ktoré sa pripravujú. A v podstate je to budúcnosť. Je to budúcnosť tohto celého systému. Takže ja vnímam tú históriu vývoja kryptomien tak, že som nenaskočil na ten vlak, keď začal. Hej. Čakal som a jednu vec, čo ľutujem teraz z hľadiska času je, že som nenaskočil skôr, ale myslím si, že som ešte o nič neprišiel, pretože ja si myslím, že aj Bitcoin, aj iné altcoiny v tých dobrých projektoch urobia ešte slušné zhodnotenie. Je tam ten potenciál. Samozrejme. A tak, jak si povedal vlastne, že prišiel si do toho v určitom období, aby som teraz túto tému vlastne z histórie sa dostal vlastne do tej druhej časti a to je vlastne ekonomické cykly. A pri tých ekonomických cykloch je to zaujímavé, že na akciovom trhu vlastne sa tieto ekonomické cykly opakujú nejakých každých 8 až 12 rokov. Hej? Čiže dostaneme sa nejaké maximum, potom príde prepad, potom príde zase narast
Volá sa to, že jar, leto, jesen, zima, hej, na tomto trhu. A v kryptomenovom svete je tento cyklus akurát trošku rýchlejší, je konkrétne matematicky nastavený, je nastavený na každé 4 roky. V podstate končí sa tento cyklus tzv. Halvingom. Halving je proces, o ktorom nebudem nejako veľmi hovoriť do hĺbky. Ale príde, čo skoro. Aj k tomu sa dostaneme určite a po prípade môžeme nechať nejaký link dole v popise. Ale veľmi v jednoduchosti, každé 4 roky ja vnímam ten halving ako určitý upgrade toho systému. To znamená, že urobí sa určitá reštrukturalizácia, zvýši sa náročnosť na tú ťažbu toho bitcoinu a vlastne zníži sa odmena pre tých, ktorí ťažia. Čiže ťažiarov, presne. Čiže v tom bežnom svete by sme to mohli prirovnať do toho, že máme tých, čo proste ťažia zlato, tak proste oni vykopú proste nejakú dieru do tej hory, vyťažia zlato na jednom poschodí, ale kým prejdú do toho druhého poschodia sú nové investície, nová zmena, čiže už sa to zase mení, viacej ma to stojí tá ťažba a tak ďalej. Podobne to funguje práve aj v tom bitcoine. Práve tento ekonomický cyklus, v podstate ten halving, teraz sme v podstate akébyže v zime toho celého cyklu, lebo halving prichádza budúci rok a bude niekedy v marci, v apríli. Čiže za každým, keď si pozriete spätne vlastne, že čo sa dialo v rámci toho obdobia halvingu, že z akej ceny sme išli na akú cenu a potom vlastne, že ako sa to celé menilo, tak vidíme, že práve ten halving je taký zlomový bod. Áno. Už v minulom halvingu som sa aktívne činil, to znamená, že veľa ľuďom som pomohol v tom čase do toho trhu vstúpiť a aj získať veľmi zaujímavé násobky vlastne v rámci toho zhodnotenia. Čiže je to určitá cesta, ako sa to dá využiť, ale o tom by som nerád nejako teraz hovoril, lebo dneska sa chceme pozrieť skôr z toho užívateľského hľadiska. A zároveň, takisto ako sa mení tá cena, tak sa mení aj to užívanie. To znamená, že čím je väčšia cena, viac ľudí sa o to zaujíma, tým prečo sa o to zaujímajú, tak to väčšie dopyt, áno. Tak, čiže vlastne tu sa potom vieme dostať práve k tej aplikácii Vexo ešte za chvíľočku, ale to dokončím, že ekonomické cykly je veľmi dobre vnímať. Za mňa práve to najzaujímavejšie obdobie na tie ešte tú možnosť vlastne zviesť sa s tým trhom a využiť to či už do svojho podnikania na bežné využívanie alebo nejakým spôsobom si zabezpečiť nejakú hodnotu, ktorá mi narastá, tak je do roku 2028. Lebo teraz nás čaká 2024 jeden halving a potom ďalší halving v roku 2028. Čiže tu máme pred sebou tých 5 rokov, kedy bude najzaujímavejšie v tomto trhu byť. Za mňa to isté. Ja mám plán ten, že byť tu teraz, pomôcť najviac ľuďom vlastne do toho vstúpiť, pochopiť to, získať na tom a vlastne spolu podieľať sa na tom zisku a vlastne postupne sa presmerovať do rôznych iných fyzických projektov. Čiže etablovať to tú pomoc, to nastaviť. Výborne. A vlastne takto. Ako ty vnímaš príklad ekonomické cykly v krátkosti, ako by si to ty nazval? Ako to vnímam? V podstate to vnímam tak, jak si povedal ty, to znamená, že aj ten klasický akciový trh alebo finančný svet má určité cykly. To znamená, veľmi jednoduchšie povedané, ja to hovorím, že raz si hore, raz si dole, ako v živote. Hej, to je také asi veľmi jednoduché prirovnanie. A človek si dokáže z hľadiska histórie pozrieť, čo sa týka grafov, ako sa ten trh vyvíjal, čo to robilo, kedy to šlo hore, kedy to šlo dole, ako dlho to išlo. Hej. Niekto hovorí, že tie kryptomenové trhy kolorujú, dajme tomu akciový trh a tak ďalej. Áno, určite do istej miery je to, lebo tie financie, či chceme alebo nechceme, sú nejakým spôsobom prepojené. A ja to vnímam tak, že presne ak si povedal ty, keď bude ten halving, tak si vlastne treba uvedomiť jednu vec. Historicky po tom halvingu boli narasty. Hej. Teraz nechcem hovoriť koľko presne, to nie je úplne podstatné. Podstatné je to, že po tom halvingu, dajme tomu do toho roka, hej, tam bola nejaká krivka, ktorá proste išla, dajme tomu takto. Hej. To znamená, že išlo to hore, aj dole sem tam, ale v podstate išlo to väčšinou hore. Keď to vnímame v tých cykloch, tak vidíme, že to proste stúpa. A človek, ktorý vlastne rozumie histórii týchto cyklov a histórii ako ekonomických cyklov, čo sa týka finančného sveta, tak si vie predikovať vlastne to, kedy je podľa neho najlepší vstup do tohto kapitálového alebo do tohto digitálneho aktíva. To znamená, že človek si na to môže pripraviť, keď má nejaký kapitál, môže nakúpiť nejaké kryptomeny, konkrétne teraz sa bavíme napríklad o bitcoine, ale samozrejme o iných altcoinoch, a jednoducho môže byť pripravený na to, že bude mať tam veľkú pravdepodobnosť toho nárastu. Hej. Potom je vlastne otázka toho, ako dlho to trvá, lebo sám dobre vidíš, že sa to trošku zrýchluje, aspoň mám pocit, že to nie je také, ako to bolo predtým. Predtým bol ten graf trošku natiahnutejší, teraz mám pocit, že sa trošku tam stvrkol, to znamená, že sa to ako keby celé niečo urýchlilo, hej. Ale zase naopak, niekedy sú také momenty, kedy človek čaká, že už to asi pôjde hore a nejde to, hej. Lebo tam je strašne veľa iných faktorov, ako napríklad vojna na Ukrajine, hej, alebo ja neviem, teraz sme mali tú šialenú chorobu, ktorá tu bola 3 roky, alebo 4, už vlastne neviem, sa nejak strácam v tom. Takže tieto všetky, nazvem to premenné aspekty znútra, vlastne dokážu ovplyvniť ten trh, lebo tak ako sú nastavení ľudia,
tak je nastavený potom aj ten trh, lebo tí najväčší hráči na tom trhu vlastne ovplyvňujú komplet všetky veci, čo sa týka ceny, hej. Keď nejaký veľký investor veľmi veľa aktív predá za veľmi krátku dobu, tak dokáže ten trh v podstate dosť rýchlo vyplaviť. Takisto, keď nejaký veľký investor nakúpi tie aktíva vo veľkom množstve, napríklad sú také mená známe, hej, ktoré sú napríklad na Twitteri a podobne. Určite vieš, o kom sa bavíme. Alebo sú Twitter, presne tak, hej. Takže oni, takíto ľudia vedia, dá sa povedať, veľmi dobre manipulovať týmto trhom. Hej. Takže to je ďalšia ako keby taká vec, že keď človek chápe a číta medzi riadkami, tak vie, že kedy to asi pôjde hore, kedy by to pravdepodobne malo dojsť nejakomu vyplachu toho trhu. A ten retail alebo ľudia vlastne zvonku, keď sa do toho nevyznajú, tak vlastne by mali osloviť ľudí, ako som napríklad ja alebo ty, s kým sa môžu vlastne otvorene porozprávať a tí ľudia im dokážu podľa mňa nejakým spôsobom pomôcť, nasmerovať ich alebo im vysvetliť. Hej. Nie vždy je účel niečo predať, niekedy je účel aj edukovať a vysvetľovať. To je napríklad moja práca. Ja mám rád ľudí, ktorí sú skeptickí, nedôverčiví, takýchto ľudí ja mám najradšej, lebo iba s takýmito ľuďmi ma teší, keď zmenia svoj názor. Lebo keď niekto je presvedčený, že niečo dobré a príjem k tému poviem, že je to dobré, tak si pobucháme po pleci a myslím si, že to nie je situácia, z ktorej nejak človek je natešený, ale keď niekto má nejaký iný názor alebo proste dokonca opačný, opozitný a ja sa s ním stretnem, to sa mi stalo viackrát v živote, že som sa stretol s človekom, ktorý mi povedal, že proste kryptomeny je hlúposť, blbosť, proste to je proste scam, to je proste pyramidová hra a kadečo som už počul, tých sám dobre si vieš. Dokážem sa s ním stotožniť, tiež som bol taký. Koľko ľudí má rôzne myšlienky a ja mám osobne takýchto ľudí veľmi rád, lebo pre mňa je to výzva. Pre mňa je to výzva a ja v živote mám rád výzvy. Nemám rád úplne jednoduché veci, mám rád veci, ktoré idú ťažšie, ktoré si človek potom viac váži a o to je ten vzťah s tým človekom potom srdečnejší a lepšie sa s tým človekom pracuje. A nielen na obchodnej báze, častokrát sa z tých obchodných partnerov stanú aj reálni priatelia v živote. Súhlasím. A je to tak, ako vravíš, aspoň z toho môjho pohľadu, že väčšina ľudí, keď tomu nerozumie, tak má taký skeptický pohľad. A u mňa takisto veľmi pomohlo, keď som sa k tomu dostal také hĺbšie štúdium a potreboval som si jednoducho pozrieť tú realitu, aká tam skutočne vlastne v pozadí toho celého je. A práve tá budúcnosť toho kryptosveta a toho blockchainu je úplne praktická, pretože je to taký systém a databázový systém, ktorý sa používa dneska už skoro v každom odvetví, od bankového sektoru, cez zdravotníctvo, v podstate všade, kde funguje nejaká databáza. Áno, to si veľmi dobre poznamenáte. Ešte chcem povedať, čo sa týka bank, tak chcem povedať našim divákom, ktorí nás sledujú alebo počúvajú, že skoro všetky banky používajú kryptomeny. Tie, ktoré tvrdia, že nie, tak klamú. Treba sa pozrieť na matku. Treba sa pozrieť na matku presne týchto bank, akým spôsobom vlastne s tým spolupracujú, čiže súhlas. No dobre, čiže keď sme si povedali, že vlastne nejaká tá história, nejaký ten vývoj, dostali sme sa práve do tej digitálnej doby, kde vlastne dneska sa všetko toto deje. Všetko ide rýchlejšie, zároveň tie cykly na tom trhu v rámci kryptomien sa opakujú tak, ako sme si povedali, každé 4 roky. Ten pohľad do budúcnosti vlastne vyplýva len na základe tej minulosti, že vidíme, že každý sa k tomu chce dostať. V Číne tento svet funguje už dlhšie, tam digitálne peniaze sú už dávno, takže mám tam brata a on mi komunikoval takú vec, že príklad v Číne nastala situácia presne počas covidu, že štát podal nejaké bonusy v podstate každému človeku, ktorý tam žije. Poslal im na účet, ale s tým, že do 3 mesiacov to musíte minúť. To, čo neminiete, vám stiahneme späť. Áno. Hej, čiže vlastne na rozhýbanie tej ekonomiky a nevieš tie peniaze použiť ako bežné expirácia peniazy. Hej, veľmi, veľmi zaujímavé. Akože už tá expirácia, to je také na zamyslenie tiež, že prečo banky chcú, aby sa platilo bankovými prevodmi. Lebo keď dneska zoberiem 50 € a dám ti ich za nejakú službu a ty tých istých hotových 50 € posunieš ďalším podnikateľom za ich služby, na konci dňa máš celú 50 €. Ale ako náhle by som niečo kúpal u teba cez bankový účet, to znamená, že ty si obchod u teba vlastne príjmaš túto platbu, máš tam nejaký poplatok cez Visu Mastercard, čiže zase zarába tá banka, urob týchto prevodov niekoľko a zrazu zistíš, že tých 50 € nie je, ale tých 50 € má banka. Hej, čiže treba sa na to presne pozrieť. Taká dobrá otázka, že che bonno, že komu je dobre na konci dňa z tohto sveta. No ale vlastne teraz už tam svet nám ukazuje cez Fed, cez Európsku centrálnu banku. Najväčšie banky, keď si pozrite JP Morgan, Goldman Sachs a Európsku centrálnu banku, ich webové stránky a pozrite si vlastne, ako už oni etablujú vlastne ten blockchain a tie kryptomeny. Dozviete sa to, čo tu hovoríme, už je 3, 4, 5 rokov staré. A akurát my to teraz tu hovoríme a je dobre sa tým zamyslieť, čo z toho vieme získať.
Lebo ja osobne verím, presne keď som pred 5 rokmi začal ako obchodný riaditeľ spoločnosti Krypton Digital ešte a vlastne tam v prvom rade edukovať, zdieľať s ľuďmi, informovať a tak ďalej, tak vlastne už vtedy sme sa bavili o tom, že jedného dňa budú tie kryptomeny tak dostupné, ako je príklad dostupná dneska nakupovanie akcií, príklad cez ten bankový svet. Čiže dneska sa to už deje, dneska už sa to pripravuje. Hovorím o tej adopcii, hej? Áno, presne o tej adopcii, presne tých kryptomien. Za chvíľku to bude úplne v bežnom svete. A keď tie banky a všetky tieto veľké korporácie to nakúpia a budú to sprostredkovať následne tým ľuďom, tak oni na tom logicky zarobia. Lebo oni už nakúpili skôr a keď to predajú bežným ľuďom, už tam si realizujú svoj zisk a už proste poďme sa na to pozrieť z nejakého ďalšieho hľadiska. No dobre, ale aby sme tú tému, vlastne tú budúcnosť sme takisto trošku spomenuli, ale aby sme sa pozreli práve na tú budúcnosť, vlastne, že kam ten svet sa môže dostať a z praktického užívania, tak vlastne ja momentálne teraz budem na telefóne vlastne ukazovať aplikáciu Vexo, na ktorej takisto, ako som povedal, cez ňu si platil. Áno. Túto aplikáciu vlastne dám vzdielanie obrazovky a ukážeme vlastne v krátkosti, aby ste si vedeli predstaviť na tej jednoduchej úrovni, že to je internet banking, ktorý spája dva svety. Čiže jeden svet je tá budúcnosť, to je ten digitálny svet a druhý svet je vlastne ten, ktorý máme teraz, ten bankový svet. Áno, a príklad aplikácia Vexo je presne v tom dobrá, že je vlastne veľmi pekne užívateľská. Hej, čo znamená, že súhlasím. Ja teraz dám nahrávanie a rovno si to môžeme ukázať. Aplikácia Vexo dá sa stiahnuť dneska na Androide alebo na Apple Store. A automaticky, keď si to stiahnem, mám tam vlastne aplikáciu, ktorá vyzerá veľmi pekne, je jednoduchá, je prehľadná. Tak ako vidíte momentálne, máme tu množstvo, čiže domov máme tu Vexo token, Bitcoin, Ethereum, Tether, ďalšie rôzne spoločnosti a projekty, ktoré je možné nakúpiť práve cez túto aplikáciu. A toto sa mi páči, že je fakt, že užívateľský, jednoduchá úplne pre každého. Zároveň sa môžeme pozrieť, máme tu napríklad portfólio, čiže ako náhle si niekto niečo nakúpi, tak vidí pekne rozdelenie vlastne toho portfólia v každom tomto jednom projekte, ako to má proste pekne podelené, čiže viete to mať veľmi pekne prehľadné. Týmto stredným tlačítkom vlastne viete urobiť vloženie peňazí, čiže môžem vložiť, vyberiem si, aký typ projektu si prosím a automaticky vlastne si vyberiem danú menu a môžem si to tam vložiť, či už cez bankový prevod kartou. Čiže tam viacej možností, môžem to tým platiť alebo nakúpiť, zameniť. Čiže úplne základné veci, aké by som mal doláre, eurá. Čo je zaujímavé, určite vlastne táto aplikácia tým, že takto je užívateľsky jednoduchá, tak je tam možnosť logicky pozvať priateľov. To znamená, že poslať túto informáciu, keď si kliknem na pozvať priateľov, tak je to takáto služba, že pozvať priateľov z mojich kontaktov, čiže s kýmkoľvek sa bavíte, viete mu poslať jednoduchý referral link, vďaka ktorému to vie stiahnuť, automaticky nainštalovať, vyplniť KYC, to znamená, že informácie, ktoré potrebuje vlastne ten bankový svet o tom, že kto sme. A ako vidíte, je tu viacero možností, čiže je tu aj nejaký Vexo token a NFT galéria, trezoring a teda. To už je skôr otázka na webinár, ktorý vlastne spoločnosť Vexo vytvorila, ktorý si viete pozrieť, aby ste sa dozvedeli o tom, že čo všetko vlastne tento projekt poskytuje. A zároveň vlastne máte tu aj profil, to znamená, že viete si pozrieť kontakty, zmeniť údaje a raz za rok vlastne je overenie totožnosti kvôli tomu, že sa potrebuje aktualizovať, vlastne, či všetko sedí a podobne. A viac tomu ani nie je čo povedať. Ja s tebou úplne súhlasím. Aplikácia Vexo funguje ako klasický internet banking a keby ste mali záujem si túto aplikáciu vyskúšať, tak hovorím, kontaktujte nás, nie je problém, veľmi radi vám pomôžeme. A ja by som sa vlastne touto témou aj rozlúčil dneska. Či Juraj, chceš ešte niečo povedať? Jednu vec sme ešte zabudli. Áno, aplikácia Vexo ako užívateľ, čiže ako človek, ktorý nakupuje, môžem to využiť. Ale práve aplikácia Vexo teraz v septembri, v oktobri prinesie vlastne platobné terminály v princípe. No jasné. Áno, toto sme ešte sa. Okay. Môžeš sa to ty spomenúť. Nie, v pohode, tak vidím, že to máš úplne namakané, takže rád si to vypočujem. Takže vlastne ten moment, na ktorý sme dlho čakali aj v rámci chalanov, čo spolupracujeme spoločne v rámci toho krypta, je to, že máme nakúpené to krypto a chceme tým niekde platiť. Bolo to teraz obmedzené. Samozrejme, prídeš na kávu niekde a spýtaš sa, že či sa dá u vás platiť bitcoinom, tak si robia srandu, že striebrom, zlatom tiež. Jasné. Nie je problém, hej. Tu nás zoberiem, nech sa páči. Jeden Ethereum, tu máme ešte nejaký bitcoiníček, nech sa páči. A takto. Čiže hmotné. A práve vlastne tento moment, že vlastne keď máte reštauráciu, podnik, e-shop s oblečením alebo s čímkoľvek. Barbershop, presne. Úplne jedno. Menšie platby, väčšie platby, úplne jedno. Tak vlastne túto aplikáciu vlastne viete využiť vo svojom podnikaní a takýmto spôsobom si získať tých klientov, lebo vytvárame niečo ako kryptomesta, kryptomiesta, kde ľudia tu budú môcť využiť a takto vlastne bežne zapojiť. Kryptomapu. Tak, presne. Kde vlastne bude človek vedieť si pozrieť, kde môže kryptom platiť, v ktorom meste, u ktorého podnikateľa a
A vy môžete byť jeden z tých podnikateľov, ktorý tieto kryptoplatby bude využívať. Požiadate o kryptoterminál a jednoducho príde k vám klient alebo zákazník, ostrihate ho, oholíte, šup, zoberte aplikáciu, zaplatí kryptom a vy ste usmiatí. Tak. Je to jednoduché. Presne. Čiže vlastne ten kryptosvet komplexne, vlastne i tak ako je užívateľské hľadisko pre bežných klientov, je užívateľské hľadisko pre podnikateľov. Tak ja som teda veľmi rád, že sme si dneska urobili tento podcast, kde sme si spoločne prešli niečo od histórie peňazí. Dostali sme sa do prítomnosti, pozreli sme sa trošku do tej budúcnosti, aj cez tie presne sky is the limit, aj práve cez tie ekonomické cykly, pretože keď človek chápe, že sa veci opakujú, tak sa opakujú všade. Čiže to je taký life princíp. A následne sme si prešli a v krátkosti ukázali aplikáciu Vexo, pretože naozaj je to jeden z najjednoduchších spôsobov, ako sa dneska dostať do toho kryptosveta a využívať to príklad na tie platby. Takže ja som veľmi rád, že som mohol byť dneska tvojim hosťom. Ďakujem pekne, Juraj, že si prijal moje pozvanie. Tešilo ma, bolo to veľmi zaujímavé. Toto je Juraj Kysela a Milan Sabo. Ďakujem pekne, priateľ. Tešíme sa s vami na ďalších podobných podcastoch. Ahojte.